Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Z Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Vy ste soľ zeme. Ak soľ stratí chuť, čím ju osolia? Už nie je na nič, len ju vyhodiť, aby ju ľudia pošliapali. Ježiš hovorí o nás či o soli. Hovorí o nás a prirovnáva nás k soli, aby sme lepšie pochopili, čo nám chce povedať. Ach, ja tomu nechápem. My sme soľ a dávame chuť tomuto svetu a potrebujeme sa navzájom. Ak by na zemi nikto nežil, bolo by to tu pusté a smutné. A práve s ľuďmi je to tu veselšie a krajšie. A ako dávam chuť svetu, to nechápem. Chuť má len jedlo a ja som človek. Tvoj vzťah k Ježišovi dáva dobrú chuť do života tebe, aj tvojej rodine a kamarátom. Keďže ho máš rada, Ježiš mení tvoje srdce a šíri tú nebeskú chuť do sveta. Preto nás upozorňuje, aby sme nestratili Božiu chuť. No počkaj, a ako by som ju mohla stratiť? Tak, že by si robila zlé veci a tvrdila, že sú dobré. Alebo by si klamala a stratila citlivé svedomie. Aha, takže keď som s Ježišom, všetkým je so mnou dobre, lebo zo mňa ide Božia chuť. A keď s ním nie som, strácam chuť a aj kamarátov. Áno, pochopila si to. Mária, matka plná milosti, Oroduj za nás.